Miliónkrát som to robila, ale dneska... Nedávala si do neho cukor? Nič som do čokolády nedávala. Nie, niečo chrumkavé. Spalila sa ti čokoláda? Nepripálila, len zhorela. Ja si myslím, že toto je taká školská jedaleň. Ja zas nie som až tak fajnová, ale... Nemyslím si, že vlasy v polievke sú fajnovosť. Ani takto by počlenky by mi nesahali v tom, čo som spravila dneska ja. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.